Srdcom každého nezabudnutelného zážitku je vrúcne privítanie. V Taliansku hovoria prego, čo znamená prosím, poďte ďalej. Tento duch skutočnej pohostinnosti je samotnou podstatou nášho mena. Prego Please vzniklo v Kolumbii v Južnej Amerike a nieslo toto univerzálne pozvanie na spojenie a užívanie si. Chápeme výzvy, ktorým čelia cestovatelia a hostia v neznámom prostredí. Mnohí z nás zažili frustráciu z jazykových bariér, ktoré nás viedli k výberu najjednoduchšej možnosti zmenu, namiesto toho, aby sme preskúmali bohatú kulinársku rozmanitosť. Predstavte si radosť z objavovania nových jedál, dezertov alebo nápojov, ktoré by inak mohli byť prehliadnuté kvôli jednoduchému nedostatku pochopenia. Prego Please bol vytvorený práve s cieľom vyriešiť tento problém a zabezpečiť, aby sa každý hosť cítil pochopený a cenený. Vyvinuli sme produkt, ktorý je jednoduchý, ľahko použiteľný a robustný. Umožňuje vám vygenerovať QR kód, ktorý poskytuje okamžitý prístup k aktívnemu menu vášho podniku. Tento bezproblémový zážitok je podporený špecializovaným tímom technologických špecialistov, ktorí zabezpečujú nepretržitú podporu, údržbu a vývoj platformy. Našu infraštruktúru poháňa Amazon Web Services, čo zaručuje nepretržitú dostupnosť a dostupnosť pre vašich hostí každý deň v roku. Pre bezkonkurenčnú presnosť naše preklady využívajú pokročilé modely Gemini od spoločnosti Google, optimalizované prostredníctvom nášho vlastného procesu, aby prinášali overené a vynikajúce výsledky. Naša základná filozofia je postavená na obojstranne výhodnom prístupe. Veríme, že kvalitné digitálne menu by malo byť prínosom pre všetkých zúčastnených. Pre hostí to znamená cítiť sa všímavo a byť protagonistom svojho zážitku, môcť preskúmať vašu ponuku v jazyku, ktorý preferuje. Prego Please vám pre vašu reštauráciu, hotel, bar alebo kaviareň umožňuje autenticky reprezentovať vašu značku, zdôrazniť vaše jedinečné odlišnosti a poskytovať výnimočné služby od prvého okamihu. Zaznamenáte zvýšenú spokojnosť zákazníkov, vyššiu prevádzkovú efektivitu a rýchlejšie spracovanie objednávok s menším počtom potrebných vysvetlení. Tento systém tiež pomáha vyhnúť sa stresu s informovaním hostí o vypredaní položky, pretože môžete aktualizovať svoj jedálny lístok v reálnom čase. Maximalizuje vašu kreativitu a umožňuje vám okamžite aktivovať a deaktivovať jedálne lístky, sekcie a produkty. Predstavte si, že by ste s ľahkosťou ponúkali dynamické menu dňa alebo špeciálne slávnostné menu. Okrem toho berieme ochranu vašich jedálnych lístkov a fotografií vážne, pretože si uvedomujeme, že tieto informácie sú vaším cenným majetkom. Pozývame vás, aby ste si sami vyskúšali transformačnú silu Prego Please. Vyskúšajte si náš produkt 30 dní úplne zadarmo a bez akýchkoľvek obmedzení. Zhodnote spokojnosť svojich zákazníkov, dynamiku, ktorú prináša do vašich operácií a efektivitu, ktorú zvyšuje vaše služby, a to všetko bez akýchkoľvek nákladov. Ak sa rozhodnete, že to pre vás nie je to pravé, môžete jednoducho všetko odstrániť a stiahnuť sa bez akýchkoľvek záväzkov alebo drobného písma. Sme si istí, že pocítite jeho hodnotu. Tešíme sa na vašu návštevu. Prajeme vám úspešný deň.